Ham, ham. A daj do pusky. Daj ham. Tak. Na celú misku si zober do ručičky. Julo. Julo. Ukáž, pozri. Tak, ham. No chyť si. Páči? Tak. Am. Tak. Výborne. Mňam, mňam, mňam. Mňam, mňam, mňam. Dobre to je, ham, ham. Tak. Áno, buď špinavšia. To muselo byť dobré. A ten paleček, to je dobrý paleček. Mňam, mňam, mňam. A chceš ešte misku? Máš, páči? No celé si to daj, ako to robí Emily, no. Daj. A celé si to zober, páči? No to je dobrotka.